Zdravím vás, Zelená vlna. Zdravím aj ja vás, Robert, pri telefóne. Mám pre vás pozitívne správy. Nech sa páči. Silvestrovská zelená vlna. Prosím vás, to je O2. Zelená vlna, dobrý deň. Dobrý. Vladimír Biela Vrána, či ako sme bieli ani? Prosím vás pekne, ja som včera išla domov autom a videla som takú bielú gulu. Neviem, či to bola nejaká snehová gula, normálne to vyzeralo jak nie balón, ale bolo to akože okrúhle. Môže také niečo byť, lebo neviem, kde som to zavolala. Kde to bolo? V Jablonke na surovine. Normálne biela gula, jak pingpongová loptička, ale to bolo veľké jak planéta. No to išlo okolo tých hôr, ponad tie hory. Aha. A zmizlo to v tých mračnách. Ja som to chcela pozorovať, že odstavím aj auto, ale bolo strašne zamračené, tak to zmizlo v tých mračnách. A išlo to smerom, jak je Štefaníkov pomník, alebo tam niekde to zmizlo. Ja som to normálne čakala, že to bude v správach, ale v správach sa nič také neobjavilo. Zelená vlna, dobrý deň. Hľadáme prácu, pán majster. Potrebujem také prácu, pán majster. To musíte Nie je také voľné miesto, pán majster, prosím ťa pekne. To musíte ísť asi na úrad práce a tam vám povedia, že aké sú vaše kvality a podľa toho vám povedia, že čo by ste mohli robiť. Dobre, ďakujem pekne. Zelená vlna, pozdravujem. Prečo mi ukázalo vaše číslo? Volám na inzerát na plašte. Prihováram sa a domýšľam si, ako keby som za volantom sedela, hoci neovládam šoferovanie, ale určite by som pribrzdila, aby som tie strnky uchránila pred ich zánikom pod kolesami. Pekné obmedzenie prajem. Mám aktuálne informáciu o zdržaní, konkrétne je to klasika, výjazd Martina na Košťany nad Turcom cca 5 minút. Zdravíčko, prosím vás pekne, viete zariadiť, aby ste stiahli toho spolukomentátora, čo na RTV Sport vysiela Mikuláš Bystrica, lebo je úplne trápny, čistý trapko. Keď vyhráva Bystrica, tak drží Bystrici. Keď vyrovná Mikuláš, tak drží Mikulášu. A už je to obyčajný debil, obyčajný trápko. Viete to dáko spraviť tam, dáko? Zelená vlna, dobrý deň. Korytnica, Liptovská osada, idú po ceste kravy, celé stádo kráv. Je to asi, 200 kráv na ceste. Rádio Slovensko, krátke správy. Pozdravuje vás Peter Kolárik. Opäť zápasíme s tým, čím už dlhé týždne, keď sa nemôžeme dostať k normálnej, pripravenej správe. No ale tak ono sa to vždy poddá, napríklad ako teraz. Zelená vlna. V redakcii Zelenej vlny nezápasíme s Newscodexom a teraz vám ponúkame dopravné správy. Na jednotke na 144. kilometri púšťa chodec pri zvodidlách ohňostroj, dajte si tam pozor. A pozor si dajte aj v Bratislave na Dolnozemskej ceste pri ceste ste tam videli zver. Na trase z Nededze na Tepličku nad Váhom blokuje jeden jazdný pruh pokazené auto. A za Ďurďošíkom smerom do Košíc skončilo auto mimo cesty, môžete sa tam krátko zdržať. Na novú nehodu upozorňujete v Bratislave Petržalke na začiatku Dolnozemskej za Slnečnicami v smere do centra, blokovaný je tam jeden pruh. Pozor si dajte v Prešove v okolí Sabinovskej cesty a Údenárskej, pohybuje sa tam asi 7 diviakov. No a na D1 pri výjazde Prešov juh na kilometri 407 ste videli prechádzať korytnačku. Na moste Lanfranconi, takto ešte raz, na bratislavských diaľniciach situáciu monitoruje z Národnej diaľničnej Ľuboš Kasala. Nehody aj sneh na ceste, viac v Zelenej vlne. Na vjazde do Zlatých Moraviec z Topolčianok spadol strom na osobné auto, rátajte so zdržaním. Pozor si dajte medzi Šaštínom, Strážami a Štefanovom, po ceste sa prechádzajú dva dezorientované psíky. Na horskom priechode Dargov pília stromy, úsek podľa potreby uzatvárajú. Zelená vlna. Uzavretý diaľničný chodec sa na diaľnici aj
diaľničný tunel, viac už v dopravných správach. Začíname dobrou správou. Nehodu v Bratislave na D2 v tuneli Sitina smerom na Malacký expresne rýchlo odstránili. Na trase do Novaly Liptovská osada sa zdržíte asi 15 minút obojsmerne. A na horský priechod do Novaly je pre husté sneženie uzavretý pre nákladnú dopravu na 10 metrov dĺžky. Jazdite opatrne. Hana Kočitá, bezpečne a plynulo. Ak máte aj iné informácie z ciest, kedykoľvek ich môžete doplniť na našom bezplatnom čísle. Jozef Vozár 0800 bezpečne a plynulo. Silvestrovská zelená vlna.